Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Modernizácia na kolesách. Obrana Slovenskej republiky obstaráva flotilu nových aut Ministerstvo obrany. MO Slovenskej republiky objednalo 131 nových osobných aut. Dve samostatné zákazky na viacero typov vozidiel výdú rezort na viac ako 7,3 milióna eur vyplýva to zo zmluv ministerstva zverejnených v centrálnom registri. Resort uzavrel na nákup vozidiel dve zmluvy. Pri nákupe osobných automobilov značky Škoda uspela spoločnosť Impa Bratislava. Spoločnosť dodá rezortu celkovo 96 aut vo viacerých prevedeniach. Jednotková cena za tieto autá sa pohybuje od vyše 43 tisíc eur po viac ako 54 tisíc eur. Niektoré z vozidiel budú vybavené majákmi a označením príslušnosti. Za takmer 100 aut zaplatí rezort spolu takmer 4,7 milióna eur vyplýva zo zmluvy. Pri druhom type vozidiel úspela firma Porsche Slovakia. Ministerstvu dodá 35 aut značky Volkswagen. Cena tejto zákazky je viac ako 2,6 milióna eur. V závislosti od typu sa suma za každé z nich pohybuje od asi 68 tisíc eur až po vyše 77 tisíc eur, uvádza sa v materiáli. Dodávatelia musia odovzdať autá do konca novembra tohto roku. Vozidlá dodajú do kasární v Bratislavských Vajnoroch a na zásobovaciu základňu v Nemšovej vyplýva zo zmluv. Obmenu vozového parku ministerstvo zdôvodnilo v štúdii uskutočniteľnosti. Viaceré vozidlá boli podľa rezortu vyrobené pred rokom 2010 a priemerný vek hodnotených osobných aut bol 14,5 roka. Zanedbanie obnovy vozového parku má za následok zvýšené náklady na zabezpečenie údržby a opráv automobilov, písal rezort v štúdii.